že ahojte vaský ugandi, tu je londýnsky vaský ugand a dneska mám pre vás také špeciálne video, kde som dostal aj verejný prísľub od Martina Daňa aj Rudka Vaského, že spravíme nejakú spoločnú spoluprácu a že budú naše spoločné videá. Tak sa na to veľmi teším. Ja vám sem potom dám to video, kde mi to sami povedali, že budú nejaké spoločné videá naše. A týmto chcem vlastne poukázať na to, že ľudia by sa nemali báť, ale mal by vlastne sa pridať k tomu slovenskému Hyde Parku a mal by nás tam byť čo najviac. Ja pôjdem asi o mesiac domov, ešte to neviem presný konkrétny dátum, ešte vám nepoviem, lebo ešte sám nepoznám, ale a určite keď budem doma, tak budem aj ja na tom slovenskom Hyde Parku. Nech sa to bude konať kdekoľvek. Pretože chcel by som byť príkladom pre tých ľudí, ktorí doma sedia za počítačom a nadávajú na Martina Daňa a na Ruda Vaského, namiesto toho, aby zodvihli svoje lenivé zadky a prišli na miesto toho slovenského Hyde Parku a urobili niečo pre naše Slovensko. Takže to je vlastne taká výzva pre ľudí, ktorí sú leniví, si zodvihnúť svoj zadok od počítača a aby išli a pomohli zmeniť Slovensko na lepší štát. Asi tak vám to poviem. Pretože je veľmi moc jednoduché, ak niekto sedí za počítačom a potom píše úplne odveci komentáre a nadáva tam na Martina Daňa, na Ruda Vaského a na všetky tých ľudí, ktorí vlastne sú na tom slovenskom Hyde Parku. Napríklad, či už to pred prezidentským palácom alebo pred úradom vlády. To je moc jednoduché, len tak sedieť za počítačom a nadávať na niekoho iného prostredníctvom internetu. Treba mať gule. Treba proste ukázať politikom, že Slováci sa neboja. A láskovo by si mohli títo ľudia, ktorí sedia za počítačom a nadávajú na Daňa alebo na Veského, zodvihnúť by sa mohli a ísť na ten slovenský Hyde Park a zabojovať za náš štát. Pretože keď to takto bude pokračovať ďalej, tak budeme tam, kde je dneska západná Európa. Podľa moslimov, podľa iných náboženstiev a nakoniec svoj štát stratíme. Takže asi toľko by som chcel povedať. A jednoducho, proste ja čo mám na srdci, to mám na jazyku a nehanbím sa to povedať na plnú hubu. Takto by to malo byť. Takže Slováci, milí Slováci, nezeďte za počítačom, nepíšte priblbé komentáre, ktoré nemajú ani hlavu, ani petu a láskovo sa zodvihnite a choďte na slovenský Hyde Park. Sledujte vlastne kanál Ruda Vaského a Martina Daňa, oni to tam vlastne budú určite zverejňovať, a kde sa bude ten slovenský Hyde Park konať a láskavo zodvihnite svoje zadky a prídite na miesto konania toho Hyde Parku. Ja tam takisto budem, keď budem na Slovensku, pretože mám v pláne sa vrátiť v rodine. Takže sa určite v budúcnosti stretneme. Dávam sem ešte vlastne video, kde som bol vlastne naživo v relácii, takže tak. A tu je vlastne tam bol vlastne verejný prístup, že budeme mať spoločnú spoluprácu s Martinom Daňom a s Rudom Vaským, na ktorú sa ja osobne sám teším. Pretože toto je príklad toho, chcem byť príkladom toho, aby mladí ľudia sa nebáli.
aby proste sa nebáli povedať si svoj názor a aby urobili niečo preto, aby naša vlastne naša budúcnosť a budúcnosť našich ľudí, našich detí, aby bola lepšia než je tá naša. Takže dávam sem vlastne ešte to video, kde som dostal verejný prísľub, že budú naše spoločné videá s Martinom Daňom a aj Ľudom Vaským, s ktorým som mimochodom aj na Facebooku spojený, takže ja sa na to osobne teším. Ľudia, vážne, prosím vás, berte toto vážne. Tam, keď príde pár ľudí, tak nikto z politikov nebude brať naše názory vážne. Nikto nás nebude brať vážne. Ale pokiaľ tam príde dáv, pokiaľ tam prídu stovky a tisíce ľudí, tak politici sa nás začnú báť. A to je to správne. To je to správne. Aby politici začali poslúchať nás občanov. To je správna vec. Takže láskavo zodvihnite svoje zadky od počítačov a choďte na miesto, kde sa bude konať slovenský Hyde Park. Pretože inak sa spoločnosť na Slovensku nikam nepohňa. Žiaľ, také je pravda, tak toto vidím ja a čo viac k tomu povedať. Dobre, dávam sem ešte to video, kde som vlastne dostal ten verejný prístup, že bude spoločná spolupráca a zajtra bude ďalšie video z londýnskeho Hyde Parku. Z Hyde Parku priamo tu v Londýne. Takže sa tešte. Dobre, dáme. Dobre, ideme na druhý telefonát. Takže tak na živo. Zavolá, tak príde. Čiže je to niekto? A je tam. Dobre, sekunda, no hovorte. Nešedujte. No. Môžete hovoriť? A zložím. Tak pokračujeme ďalej. Dobrý večer. Londýna. Oh, London. Londýn, po francúzštine. Chcel som vám povedať, že vlastne o mesiac už budem na Slovensku. Dobre, tak sa prihlás, bude videjko. Budeme robiť videjko s Vaským Jugendom z Londýna. Krásne niečo. Takže ozvi. Jasná vec, pozdravujem všetkých Vaským Jugendov. Dobre, díky. Takže sa na vás teším, chlapci, koncom augusta, alebo začiatkom septembra. My sa tešíme, daj vedieť, spravi videjko, ak ešte nebolo. No, dobre. Takže bude videjko, aké ešte nebolo. Áno. A ešte natáčaš nejaké, to je ten, čo natáča videjka, nie? Áno. Dobre. Takže pozdravujem všetkých Vaských Jugendov a teším sa na vás, chlapci. Dobre. Vaský Jugend Londýna. Aj my sa pozdravujeme. Pozdravujeme. Čau. Ahoj. Dobrý večer, každý večer.